Čaute. Dneska vás vítam u nového videa. Ja by som si zahral, že Chill Guy Obi. No, skrátka, tak nevie, že čo je Chill Guy, tak proste je to chill, proste že chill, že iba chilluje na gauči. A na konci dali proste guy. Boy. Ja som fakt chill guy. Oh my god, ja som chill guy. Pane Bože, to je nejaký hroch. Čo to je kapibara? Počkajte, napíšte do komentárov, či je to hroch alebo kapibara. To môžete napísať. Neviem, že či mi znova bude fungovať mikrofón. Ale je to zatiaľ celkom ľahké. Chcel by som sa aspoň dostať do stovky. Neviem, že či to dám. Keď nie do stovky, tak aspoň do 80. Ale to je fakt ľahké. To je chill guyka. To je chill, to nie je chill guy. Tak tam chill guy. Kick. Aj, to je drahé. Nie. Musím toho predbehnúť. Vy ste videli, ja som profesionál v obíčkach, iba to je Squid Game. A ja už ono má zapnutý shift lock. Ono ma čaká. Jo, prekonám. Sme na červené. Musím sa dostať aspoň na fialovú. Zdá sa mi, že no na fialovú by som sa mal dostať. Okej. Jup. Dobre. Potom, keďže chcete, tak by som si mohol zahrať ďalšie običko, ktoré sa volá, že običko lesne na bicykli. Takže predstavte si, že ja som si to zahral, mal som jeden spin a mi tam padol ten lietajúci bicykel, ktoré bolo, že 0,5 šance, čo som raz kúpil explozívne vajco, keď som mal 99 a mi tam padlo to najhoršie. Takže to vypadne tam ale titan, to by bolo lepšie než lietajúci. Okay. Vyskúšam teraz bez jumpu. Toto nepotrebujem, čo potrebujem. Nechcem nechať toto video také dlhé. Počkajte. Ja risknem to. Nevadí. Ja to risknem. Dobre, to je fake. To si mám všimnúť. Čo? To som normálne slepý. Toto Chill Guy Obi je ťažké. Ale fakt napíšte do komentárov, či to je hroch alebo kapibara. Keď si myslíte, že to nie je ani jedno, tak napíšte do komentárov, že čo si myslíte, že to je. No to ešte do komunity hlasovanie.
Dobre. Sa fakt... Sme na rúžovej, ale ja sa chcem dostať na fialovú. Prosím. Bo aspoň do 100 by som sa chcel. Ja sa normálne zabijem. Už ani moc nemám. Keď videl, tak nie som rád. Ja sa normálne zastrelím. Okej, sme čučugaj. Ako to je? Čo by ma zaujímalo, môžete napísať do komentárov. Takže počkej, ja vymyslel čugaja a čo ten čugaj vlastne má byť? Proste iba čuga. Je to čuga, tak je to asi čuga. Gej, ale ja... Nedo... Proste čugaj obísť, easy. Do... ničoho. Krása. Ináč, viete čo ma trošku hnevá? Že ten čolgaj vôbec neskáče, ale to som nechcel povedať. Že prečo dali, že prečo Roblox zmenili, že dali také, že mohli by byť také staré, že toto je nové. Ale že boli tie staré, že kto je z Ruska? Rusk. Dobre, už to nebudem písať. Poď, krása. Sa dotýka. Tak. Easy. Poď. Krása. Skoro padol. A mám takú otázku, čo má ten čugaj za ruky? Máme skin čilgaja. Nech si nekúpim veci. Ja nech mám skin čilg. To pada. Dám skin čilgaja. Mohol. A kde sa dalo vyliesť? Počkať. Tu. Tak. Už začínam. A vlastne už sme sa dostali na film. Trošku sa mi kúri z hlavy. A som aj padol a ten čilgaj sa rozpadol. Ja som normálne debil. Tak. Celkom už ťažké a hrám ešte k tomu na mobile.
Vilko, buď ticho. To je Vilko, to je Agamo, môžete si kúpiť video a posledať Agamo. To je do takého garáže. Viete o tom, že sa snažím vydávať každý deň videa. Teraz ako tak. Krása. Som do 100, by som sa chcel dostať. No. Počkať. Už mám ako stav spraviť. Čo? Tak asi nie. Ale... Ja som to skoro mal. Ja sa normálne zastrelím. Chill guy, obi. Krása. Dobre, už to iba speedrunujem. Počkať. Ale tam... Takže chcete, tak si znova môžeme zahrať s Neonom Echom. Nejakú hru, ale teraz točím sa, myslím, že teraz točí on sa video na svoj kanál. Dúfam, že či mi bude fungovať mikrák. Že to nevidie už potom na iné video. Ani kanál, že toto točím za nás môj kanál. Tak. Počkať. Kostým. Dobre. Už by som sa najradšej... Ale viete, aké je to... Viete, aké je to ešte nám bolo ťažké. Ja tu ešte niečo rozbijem. Toto normálne veľké terárium. Aká mi terárium ešte tu rozbijem. Prosím. Ja už to normálne... Ja neviem, posledných 5 pokusov. Na túto stage. Otoč! Otoč zmizne. Toto normálne. Plišáka. Počuj. Normálne som ho hodil, mám rage. Že ja moc nie som rageovací youtuber. Ja nie som tak. Krása. Ja som ten... Neviem, ako sa volá. Ten, kto rozbíja veci. Ježiš, ako sa volá. Ten, ktorý rozbil klávesnicu. Ja som ho dobil. Co sa mu deje? Ja tu serem. Ešte raz zomrem. Už to vypínam. Ešte sa fakt bojím.
Buďte radi, že mám dobrú náladu. Ja plánujem natočiť Neon Echo. No musíme prehovoriť Neon Echo. Ja som len... musím prehovoriť Neon Echa. Že nech si... Ja proste na to zabudem. Fakt? Nechcem skip stage. Radšej by som išiel hrať Dress to Impress, než toto dohrať. Poď. Radšej by som hral, alebo radšej by som, ja neviem, išiel sa učiť do školy. Yes, máme to. Máme to, my sme to dokázali, prečo ten Chillguy nemá krk? Kapitáru, ja neviem, čo to je. Ja sa... Tak. Idem proste profesionálne. Znova hodinu. Dobre, dohodneme sa, že video skončí, keď budem na 100-katej stage. Som hovoril, že chcem byť na fialovej, ale už som na modrej. Iba 16 stage. Prosím. Tak to budeme 2 minúty. O 2 minúty neskôr. Tak, prešli Fidorku. Toto ďalej raz. Si myslíte, že to je tak hrám, že som taký noob. Ale som hero. Teraz sadiel. Poď. 87. Dobre, mi dali. Krása. Syrovia. Normálne radšej pôjdem kúkať, ja neviem, Barbie. Čo mám padnúť? Čo? Dobre, chápem to. Musím preskákať koule nejaké. Teda Minecraft. Tak to vyskúšame bez shift locku. A ten shift lock robil asi problém. Ja neviem. Tak nie, asi nerobil.
Nie, asi tam nemôžem počkať. Poď. Nie! Dobre, vieme, takže vieme postup. Nemožné. Môžeme sa zastreliť. Doma na 30 minút. Ja to dal. Nie. Dobre, idem. Nie. Prosím, pomoc. Poď. O, tak toto je nejaká prelieska, kde sú tie šnúry. Skoro som tam padol. Cítim jak na prelieske, presne chill guy na prelieske. To predstavte, že pôjdete na nejakú preliesku a tam proste bude chill guy. Trošku ma štve, že mám veľkú hlavu. Ale hneď na prvý. Nie. Dobre, teraz, keď dám 2 stage a nezomrem, tak video končí. Tak tuto viem, že... Dobre, máte šťastie. Čo? To sa mi nedá. Počkaj, to sa mi dá asi. Či bez shift-locku? Tam ostatní padajú. Tam je ďalší chill guy. Neviem, ako som tam minule vyskočil. Zadabil. Yes, som tu. Už to je yes. Je to možné, že si tam dal niekto banán. Že oni chcú 6 posledných stageov. Tam je ten banán. Banán. Čaká na mňa, že či zdechnem alebo... Som 96 krát, 4 stage. Ja neviem, čo mám spraviť samovraždu, alebo ja. Obička, nebudem nikdy Aspoň si nevidíte, ako teraz vyzerám, veď som bledý. Ja som normálne zúfalý. Prosím, dajte mi like, lebo ja sa fakt pri takýchto... No levi to... Poď! Čo som mal spraviť?
Ja som prisahám, že to je aký dlhý stage, tak do stovky sa to nedá, no. Keďže viem jumpovať a nie som taký blbé. Teraz uvidíte, že to dám. Mám tu periny, inak by to asi ten iPhone... Je to proste kill. Je to drahé. Už je tu všetko také drahé. Prečo mi to robia? Prečo mi to robia? Prečo mi to robíte? Prečo mi robíte nervy? Už to točím, že 30 minút. Také nervy mám.